Vítajte u dnešného díla. Akože ten prvý, no dneska budú 3 diely, jo? Možno budú 5 minútové, ja neviem. Dajte mi, akože v prvom dieli bolo, že dajte mi like aj odber. To chcem, aby ste mi dali furt. To akože, lebo my máme... Prvý diel pomenujem, že prvý diel, ok? Aby ste si nemysleli, hej, že prvý diel bude len tak, že dátum to bude prvý diel, potom toto je druhý a potom ešte ide aj tretí asi. Ak sa mi bude chcieť točiť 3 diely. Ja vám chcem ešte povedať, bude taká zbraň špeciálna, nebudem vraviť aká, určite to viete. Ideme do Tiltidu. Ideme fatiť do Tiltidu, jak Miško vravel. Radšej nie, alebo ja neviem. Abo toto, ak zdochnem v Tiltidu čo najrychlejšie, tak dáme hru číslo 2. Lebo toto video bude krátke, ak tam zdochnem, vieš. Koľko typkov tam ide? Ja akože s Miskom hrávame rankedy. No, ja som akože hrával rankedy a neustále mi to dávalo minuska, už som mal z toho totálne nervy. Toto je môj editor, on má tiež svoj kanál, ako sa volá, zabudol som. Marvel plus Fortnite. Ako sa voláš? Marvel plus Fortnite. Sa voláš? Hej. Ale ešte tu nebude presný názov. Chcem ešte na tom na prvú hru! Čo je? Idem to testovať, ty kokos, to čo je za zbraň? My sme cheatri. Počkaj, ako idem do toho? Ja nechcem dostať full damage, kamo. Ja sa podkopem ako kopač. Dobre. Kámo, musíš to na túto hru vyhrať, ty máš najlepšiu zbraň. Jak by si to akože, že by ti dali veľký hit, tak mne to dá, ja to zahrám za teba. Ja som hrával tieto rankedy. Nemusíš. Ok. Lebo toto máš fakt zapnú zbraň. Som zvedavý, čo robí tá zbraň. Skús vystreliť. Nie, to vyskúšame na typkoch. Nechcem si mňa na boj, vieš. To je snajperka, takže okej. Takže typek hodí to. Tu je. To čo je? To je nemožné, bro. Daj. Tak ty môžeš točiť. Nie, ja neviem točiť, ja nie. Veď, ale pozri, tiež krivo točím, a čo? No nechcem točiť. Veď, ale ja si chcem skúsiť s tou zbraňou, možno mi vydrisne. Dobre, hlavne tomuto tu vidíte tu, čo má tu v strede, jaké cicky, mycky. Po tejto hre, počúvajte, po tejto hre sa pôjdem rozohrať radšej, lebo som nie rozohraný. Ja vám poviem, ja vždycky nikdy sa nerozhrávam, hrám jak, nezlom, ale jak rýchlik. Nie je toto určite pre 4 alebo 6 ročné deti. Bravo Stars už nie je nová sezóna, ja neviem. Určite aj Brávko natočíme, len teraz sme mali takú prestávku aj od Fortniteu. Miško možno vám netočil ešte Roblox. Roblox som nedávno natočil dneska. Dobre, tak on ešte dneska Miško točil, ale dávajte... Ale krátky short Roblox, Dávajte si pozor, lebo vo Fortnite v turnajoch ešte sa môže nejaký cheater dostať. Ja som sa zabudol, že vlastne turnaj zahrávam, tak ja môžem zahrať turnaj. Ja určite prídem. A prečo sa toto nedá zničiť, bro? Neviem, mne sa tiež veľa vecí nedalo ničiť. Čo je tam vnútri, keď sa to nedá zničiť? Čo sa tam nedá ničiť? Nedá. Takže dávajte si pozor i na turnaje. Neukazujte nikomu svoje údaje. Akože meno môžete určite, ale žiadne údaje, kódy netočte na YouTube, ja vám to odporúčam. Lebo jak napríklad tuto bude mať nejaké... Ja idem teraz do takej lokácie, kde moc ľudia nechodia, lebo ste neverili moc teraz, vieš? A to driso, možno ti tam ešte spadne. Tak idem ešte raz tiltiť. Lebo tam ti to spala tá zbraň, potom by si mohol niekde ujsť alebo mne dať za gameplay, aby som ti to zahral, bo ja hrávam tieto rankedy. Nie rankedy, ale... Alebo posunúť sa do prvnej, by sa možno hral, takže sa dá ešte. Teraz troška presúvame, takže prepáčte, že sa to toľko krúti. Kamo to bude už Jak mi bude niečo vidieť, ticho, dobre. Je to určite ťažké točiť, lebo ja ležím na vaku. No to už vypadá ľahšie, ale mnoho zreteľnejšie tie farby sú. Ne, typek ma zabije hneď? Asi kto? Nemám šancu. Neboj sa ich, proste musíš prísť a zobrať zbraň strieľať. Skok? Čupnúť? Čo ťa hneď zaujíma je vždycky zbraň. Počkaj, dám keks. Aha, tu. No a ma to hráme, tak tam buildy ok, zničím to. Škoda. Dobre, toto nechcem, Dominička. Tu má taký Londýn, určite dobrý. Matro, to je bieda, akože troška.
Ideme nájsť tú novú zbraň. Dúfam, že ti spadne na druhý krát. Kde je tá čestka? Kamo, pastičky, určite vám odporúčam si dávať pozor na pastičky. Nepadá nejako si teraz, škoda. Daj si healy. Jo, berem, jasné. Nedávaj, Ja som nedávaj. vôbec, ja som to mnou urobil. Nevadí. Dávajte si pozor, fakt tie roboty, Jak kokos. zochnem o 42 shieldov, tak sa porobím. Typek hore. Zober si košík. Kde je? Hore. Niekde bude podľa mňa hore. Tak ja idem hore za ním, idem hore fighting, sa ho bojím. Podľa mňa dobrý debil. Yes! Kámo, jaké zbrane mal? Snajpa. Snajperku, boltku, to berem hneď, kamo. Tu rýchlo vymeň, kámo. Počkaj. Typek ešte jeden. Dobre, toto. To bude problém, ale Pumpu, že by som zobral? jak chceš riskovať pampu, môžeš, lebo je to dobrá zbraň. A za vinička si zober. Radšej nejdem brať pumpu. OK, je to na tebe. Ja moc neriskujem brať. Ja idem brať vždycky rýchle zbrania, takže... Pozor, je tu ešte typek. Ja viem, neboj, počkaj. Kde je? Dostane snajperkou headshotku. Dole sa fajtia. Tu je. Počkaj. Bude z tebe. Ja som vôbec. Ja spadnem dole. Ne, počkaj. To sa dá? Tu neviem. Nedá. To skemuje. Mňa to skemuje miničko, bro. To bol asi bug, kámo. Yes. On ho zabil konečne, typek. Ok. Jak by si sa chcel, môžeme sa vymeniť. Hoci kedy, to nie je akože až to, že ja som napríklad slabší, že je lepší. My sme s Myškom tak skôr narovnako. Myšľam, počkaj, zoberme si túto. Tak to si akože blbo, lebo ona dáva silné hity. Ktorá? Tá, čo si mal. Ale dobre, je to na tebe rozhodnutie. Blázon som. Ber si papu. Počkaj. Ja som myslel, že tam mám shotgun, nie že tam mám sniper. Musím si trošku prevodiť loot, lebo to som taký, ja nemám zejde loot. Takto skôr, že by som to dal možno. Uhýli ti berem, alebo papu. Pampu asi nejdem brať. Pampa je než ako skemovacie, kamo. Pampa ti dá, kedy môže dať miesto 125 2 HPčka, chápeš, to nejdem brať, to je scam zbraň totálne. Nejdem brať ani na... Napíšte do komentáru určite, jak sa vám tieto videá páčia, jak Miško točí, alebo ja. Takže Miško točil si s akými skinami? Neviem. Takými možno staršími, alebo takýmito. My točíme, akože ja točím, ja som Mirec 1, 2, 3, 4, ja to nebudem riešiť. No a takže takto točíme. Takže napíšte, že komu vám sa lepšie akože pozerá. Viete čo? Dajte mne odber, ak ma nájdete a choďte aj na kanál Mirec 1, 2, 3, 4. Tu máte ešte súradnice. Po anglicky. Can you go to channel Mirec 1, 2, 3, nie Mirec, čiako sa voláš. Ale na kanále? No. Počkaj, ja to tu ešte trocha postriam. Nie postriam, ale urobím. Poďte, mamina. Čo?